minuloročnej sezóne sme sa s našou kamerou zo párkrát zastavili na podujatí zaradenom do seriálu Open Cup. Vždy sme si síce povedali, čo podstatné sa udialo a kto na tom, ktorom podujatí vyhral, ale o tom, ako vznikol seriál Open Cup, sme ešte vlastne nehovorili. O vysvetlenie sme preto požiadali Tomáša Kunu, spoluorganizátora seriálu. Myšlienka Open Cup vznikla v roku 2009, keď sa niekoľko náčencov motokárového športu, boli to bývalí pretekári a nejakí ľudia, ktorí chceli s kartingom začať, sa začali stretávať na dráhe, v Trebaticiach konkrétne, a tam vznikla vlastne idea usporiadať úplne amatérsky podnik, ktorý v podstate mal svoj legitímny prvý ročník, mal v roku 2010, kedy bol vypísaný kalendár na 8 pretekov, ktoré sa v podstate išli na troch tratiach na Slovensku. Boli to Trebatice, Skalica a Dunajská Streda. Hlavne prvá a posledná menovaná sa opakovali potom až do posledného závodu. No a celé štartové pole začalo následne priberať objem jazdcov, či z Českej republiky, sem tam z Polska, z Maďarska a hlavne teda zo Slovenska. No a aké sú ciele a kde vidia organizátori Open Cupu budúcnosť podujatí? Našim cieľom je v prvom rade byť ani nie konkurenciou pre iné podniky súkromného charakteru. Chceme byť podnikom, ktorý je jednodňový, to je jedna z prvých zásad. Ďalšou zásadou je to držať sa nákladov na prevádzku techniky čo najnižšie, čiže ideme iba najvyššiu tvrdosť pneumatik v najvyššej kategórii a jednoducho všetky pravidlá tlačíme do tých smerov, aby sme boli pre ľudí zaujímaví tým, že sa dá za rozumné peniaze dobre zajazdiť. Na kartingovej trati v Skalici, ktorá leží priamo pod mestskými hradbami, to žilo už od sobotného rána. Po voľných tréningoch nasledovalo technické preberanie, merané tréningy a následne dvojica ostrých jazd. Na štart sa postavilo vyše 40 jazdcov rozdelených do 8 samostatných tried, ktoré sa začínali triedou junior, kam patria najmenšie deti, až po triedu seniory. Tej sa zúčastňujú iba jazdci, ktorých vek už presiahol 40. Už z tohto rozdelenia jednotlivých tried je jasné, že v rámci seriálu Open Cup má šancu jazdiť každý, nehľadiac na vek. Navyše sa všetko deje za dodržiavania všetkých bezpečnostných či športových predpisov. Okrem predstavenia seriálu si dnes povedzme aj niečo o rozdelení tried, aj to, kto bol v Skalici najrýchlejší. Pre najmladších účastníkov v rámci Open Cupu vyčlenená trieda Junior 60. Tu sú zaradené deti vo veku od 7 do 13 rokov. Medzi nimi bol v Skalici v prvej jazde najrýchlejší Simon Suchovský. V druhej sa mu až tak nedarilo a predstihol ho český jazdec Pavel Miller. Trieda 100 je určená všetkým, ktorí dosiahli vek 12 rokov. V tej dominoval Štefan Gašpierik, ktorý vyhral obe súťažné jazdy. Medzi jazdcov triedy Honda 390 sa môže zaradiť jazdec, ktorého vek dosiahol aspoň 15 rokov. Tu bol v oboch jazdách najrýchlejší Martin Pilár. Ak by sa niektorému 15-ročnému nepáčila trieda Honda, je tu možnosť zaradiť sa do triedy Rotax Max, ktorú v Skalici ovládol Marek Chromý. Pre deti do 12 rokov je aj trieda Rotax Junior. Obe jazdy najlepšie zvládol Tomáš Majerčík. Medzi najstaršími účastníkmi, čiže v triede KZ Senior, bol najrýchlejší český jazdec Eugen Stria. Tejto triedy, ako sme už hovorili, sa môžu zúčastniť iba jazdci vekovej skupiny nad 40 rokov. Pre vekovú hranicu nad 15 rokov je aj trieda KZ Junior. V Skalici sa o post najvyšší podelili Slováci Vladimír Lukačovič s Attilom Knézelom mladším. Rovnako ako do predchádzajúcej triedy, aj do poslednej, čiže KZ Open, sa môžu jazdci prihlásiť až po dovršení 15 rokov. Najlepšie sa v oboch jazdách darilo Tomášovi Mišíkovi. Podujatie v Skalici nás svojou úrovňou naozaj v dobrom prekvapilo. Všade poriadok, dodržiavanie predpisov bolo pre každého súťažiaceho samozrejmosťou, žiadne zvady či nemiestne diskusie. S dobre odvedenou robotou mohol byť spokojný aj riaditeľ Robert Chudý. To kategória, ktoré tu dneska štartovali, boli nádherné súboje, niekedy trošku až krkolomné, ale ako môžem to hodnotiť, že to bolo veľmi, veľmi dobré.
Ako sme už počuli, riaditeľ podujatia bol s jeho úrovňou spokojný. Medzi pretekármi sme však v Skalici objavili aj pravidelnú účastníčku majstrovstiev Slovenska v kartingu Branislavu Lapínovú. Okrem majstrovského seriálu sa Braňa zúčastňuje aj Open Cupu a tak nás zaujímalo, či sa tieto dva seriály dajú medzi sebou vôbec porovnať. No, je to ťažké porovnať, pretože ten slovenský majstrak je troška na inej úrovni. Tam je to také vážnejšie, nie sú tam také až priateľské vzťahy ako tu. Aj včera napríklad večer, keď sme prišli, tak to bolo také, že sme si dokázali všetci sadnúť za jeden stôl a je tu taká pohodová atmosféra. Na tých majstrakoch to také nie je. Tam to každý berie tak vážne a nie ako zábavu, skôr ako taký nejaký biznis. Seriál Open Cup pokračuje piatým podujatím počas 2. júlového víkendu. Jeho zastávkou sa stane kartingová dráha v susednom Rakúsku v Bruku.